keď sme sa tak s Danom, s kolegom z divadla dohadovali o tom, akí hostia by boli vhodní na štedrý večer, tak sme hovorili o potrebe nejakého duchovného slova, a pritom si myslím, že duchovné posolstvo prišlo už aj od pani Bútorovej, a že najviac toho duchovného posolstva, tej Božej pravdy, nájdeme asi v prírode. A preto som si zavolala mladého muža, ktorý so svojím filmom zvíťazil na Ekotop filme. Neviem, či viete, na Slovensku existuje Ekotop film, filmový festival s tematikou ekologickou už 41 rokov a je to najstarší festival tohto typu, ktorý sa zaoberá životným prostredím na svete. Takže máme takéto prvenstvo. No a tam zvíťazil film s názvom Vlčie hory. Jedným zo spoluautorov je Karol Kaliský. Ahoj, Karol. Ahoj. Ahoj, čau. Nech sa páči. Ďakujem. A toto je niekto, niekto z divej prírody prišiel. Áno. To je kolega filmár. Kolega filmár, divý človek. Ste ho chytili v lese, skrotili kolega filmár. No, viacerí ste spolu točili ten film. On sa asi nakrúcal aj dosť dlho, keďže tam sa striedajú obdobia a všetko možné. Tak povedz trošku niečo o tom, ako sa nakrúca film v divokej prírode. Takže tento film sme natáčali 2 roky. A predtým sme 2 roky vlastne chodili po tomto území a hľadali sme si miesta, kde budeme filmovať tie zvieratka. A počas to už sú 4 roky v podstate. Počas tých, áno, 2 natáčacích rokov sme strávili 500 dní a nocí v teréne vlastne filmovaním. OK. A teraz povedzme si, kde sa to celé deje, aká je to oblasť, tie Vlčie hory? Vlčie hory je to územie slovensko-polsko-ukrajinskej hranice, kde sa nachádzajú 3 veľké národné parky. No, v každej krajine je to jeden. A spolu tvoria jeden veľký celok, ktorý niekedy v 16. storočí, to sme zistili až počas natáčania, niesol práve tento názov Vlčie hory. Takže vlastne tým sa rozhodlo o tom, ako sa tento film bude volať. A je tam tých vlkov aj viac? Oni sú vyslovene v hlavnej úlohe v tomto filme? Oni nie sú až tak úplne v hlavnej úlohe. V hlavnej úlohe je tá európska divočina, ktorá sa práve do tohto územia vracia. A je táto oblasť nejak v porovnaní s ostatnými divočinami v Európe výnimočná? Ona je absolútne výnimočná v tom, že nikde inde v Európe nenájdeme také zoskupenie zvierat ako práve tu, kde vlastne žije spolu zubor, bobor, dokonca los, medveď, vlk a rys. Vyzerá to ako začiatok nejakého vtipu. Ako to zvráti potom. Ale nechcela som teda to odvrátiť od toho. Čiže je to výnimočné. Áno, a to je vlastne aj koniec vtipu, ale... tak. Ale vtip je aj v tom, že práve každý kontinent má svoje ukážky divočiny, či už je to v africké známe Serengeti alebo v Amerike Yellowstone. Akurát v Európe už v takomto meritku neostalo nič. O tom, ako ste nakrúcali, o tom sa porozprávame, aby sme len teda nerozprávali, keďže tu máme toto vysoko funkčné plátno, kvalitné, tak by sme vám radi pustili krátku ukážku z filmu Vlčie hory. Ten film trvá inak 40 minút 48. A budete tam počuť 48. A budete ale kto tam, by to počítal? To nikto nepočítal, lebo to takto ubehne. A budete tam počuť podmanivý hlas Mariana Geisberga, tiež člena SND, takže nech sa páči, krátka ukážka. V posledných storočiach sme tento prírodný raj stratili. Dnešné generácie nemajú možnosť vidieť skutočnú európsku divočinu. Takéto miesta stále existujú v Afrike či v Severnej Amerike. Do Európy, ako by divoká príroda prestala patriť. Dnes sme po dlhom čase prvou generáciou ľudí, schopnou rozpoznať záblesky znovu zrodenia divokej prírody a možnosti jej návratu. No ani tu, vo Vlčích horách, nie je príroda absolútne slobodná. Dobre chránené územia sú stále príliš malé a koncentrované vo vyšších polohách. Ak by sme prírode dokázali vyčleniť väčší priestor, mohli by sme vidieť ešte o mnoho viac. Mali by sme tak možnosť lepšie pochopiť naše prírodné dedičstvo a svet, ktorého súčasťou boli aj naši predkovia. Po stáročiach využívania prírody pre náš prospech nastal čas splatiť dlh, ktorý máme voči európskej divočine.
Získame tak možnosť pozrieť sa opäť bez výčitiek svedomia do očí nášho dávneho priateľa, vlka. Musím povedať, že ma to až dojalo trošku. Keď ty si z polovníckej rodiny, polovníka mám ako vnímať teda? To je dobrý ujo, alebo... Ja si myslím, že polovník ako každý človek môže byť buď dobrý, alebo zlý. Dôležité je, že tie divočinové územia by mali byť vyčlenené od akýchkoľvek aktivít, ale každý polovník, ktorý v tom divočinovom území vlastne loví zver, je... niečo, čo tam nepatrí. Mm-hmm. Takže je to v podstate otázka osobného svedomia, ako fungujú. Naozaj to je stále tak, že sa dohodne... Teraz mám takú veľmi prvoplánovú predstavu. Podnikateľ X s polovníkom Y. Dojdi si zastrieľať. Máme tu úžasné, už skoro vymreté živočichy. No, to sú možno, že také dva aspekty. Jeden je ten, že naozaj aj tie chránené územia dneska nie sú dosť veľké a vlastne tie zvieratá napríklad v zime ich opúšťajú do tých nižších lokalít, ktoré by sme radi tiež ochránili. A vlastne tam sú práve v zime tieto zvieratá lovené. Aha. No a druhá vec je tie exotické zvieratá, že naozaj my sme niekoľko generácií nemali možnosť vidieť zubra. To je proste prehistorické zviera, ktoré sa vracia proste z toho prachu tej divej prírody a to stretnutie s nimi je veľmi silné. Ale znovu sú tu rôzne vášne, vrátane teda tých, že takáto zdravá hovädzinka by sa mohla objaviť aj na našich stoloch. Takže v tej poľskej časti Vlčích hôr dneska už voľne žije 300 zubrov, a už vlastne je tlak na to, aby sa tieto zvieratá strieľali. Ako si myslíš, že tie zvieratá vnímajú človeka? Ja neviem, kedy si sme žili asi v nejakej väčšej symbióze, tak začali chápať, že už to nemyslíme s nimi tak dobre? Áno, oni to samozrejme začali chápať. Môžem to povedať na príklade vlka, ktorý naozaj bol niekedy našim najbližším priateľom zvieracím a vlastne vďaka tomu tu dneska máme psíky. Uh-huh. A ten tie už môžu do neba, ale zubor ešte... Zubor zatiaľ nie, ale možno, že aj toho sa dočkáme. No a vlastne ten vlk veľmi rýchlo pochopil, že ak chce prežiť, tak sa musí ukryť v hlbokých horách. Vlastne v strednej Európe sme si ho prakticky vyhubili. Hlavne teda v tých západných krajinách, ale práve v tých najhlbších neprístupných horách sa mu podarilo prežiť. A pritom vlci žijú podobne ako my ľudia celkom. Áno, áno. Oni majú veľmi veľa s nami spoločného. Oni žijú v rodinných spolkoch. Vždycky sú to rodičia, ktorí majú svoje deti. O tie deti sa starajú staršie deti. A majú veľmi podobný lov, ako sme my mali niekedy. A vlastne boli to naši spojenci. A spievajú niekedy. Tiež. A spievajú presne tak ako my, áno. A no. My sme... Katka sa cíti dotknutá. Ja si myslím, že niekedy je lepšie ako my ľudia. Tu máš. Ale určite som tým nemyslel Katku. No a možno, že by sa mohol spomenúť jeden z tých zážitkov. No skúsme možno aj, že vtipnú práve príhodu, lebo je to trošku také až smutné, ale pravdivé. Práve tých vlčích, ja neviem, či to bude až také vtipné. No tak zaujímavé, no. Ale súvisí to s tým vlčím spevom, kedy... My sme s mojou manželkou Zuzkou tu na prítomnou chceli pozorovať bobry na tých ich úžasných hrádzach, ktorými proste menia krajinu. A podarilo sa nám vidieť, ja som teda tiež Zuzke ukázal bobra. A ono to bol veľmi silný zážitok, veľmi, veľmi silný zážitok. Nič, čo ti poviem, no Národné divadlo. No, ale bolo to proste veľmi krátky okamžik, prišla tma a my sme si lahli do spacáčikov a čakali sme na ráno. Zaspali sme a mňa uprostred noci zobudilo vlčie vytie. No a som si povedal, že toto Zuzke, ako nemôžem uprieť taký zážitok. Samozrejme, to každá takže žena som ju zobudil jemne, ale doprostred zase tohto vlčieho chóru, kedy ona samozrejme dostala triašku, mne tiež nebolo jedno, lebo tie vlky boli veľmi blízko a oni sa stále viacej približovali.
A my sme už vedeli, že buď teraz prejdú okolo nás, alebo si nás idú pozrieť. Oni naozaj po tom našom chodníčku prišli a v tej noci oni si dovolili prísť asi na vzdialenosť 2 metrov. Mm-hmm. Ako to Zuzka potom vtipne zhodnotila, asi prišli povedať svojim detičkám, že tak toto nejedzte. A my sme vedeli, že nám vlastne nič nehrozí, ale obidvaja sme sa triasli. A koľko ich bolo? Bola to svorka, oni začínali, my sme ich presne nezrátali, ale začínali zavíjať tie dospelé vlky. Nám úplne proste ten zvuk prenikal do kostí, mm-hmm, a postupne sa pridávali v tom lese tie šteniatka. No, takže z filmov to poznám tak, že podľa očí zrátaš, koľko ich je, nie? My sme sa veľmi nehýbali, ani sa nám až tak veľmi nedalo, lebo naozaj nás takto triaslo. My sme počas tých dlhých nocí zistili, že vždycky ráno sa objavili blízko toho miesta, kde sme spali vlčie stopy. A pochopili sme, že tie vlky potrebujú mať ľudí na očiach, že oni, my keď im tam vstupujeme, už o nás vedia, oni sú neskutočne inteligentné a pre nich je výhodnejšie vedieť, kde sa ten človek pohybuje, ako bezhlavo utiesť niekde možno. Ale prečo napríklad nezautočili? Smrtí. Lebo to je tiež taká predstava z filmov, že vlk okamžite zautočí. To je taká predstava, takých predstav je viacej, nielen o vlkoch, ale aj o oni zautočia len pri útoku? Alebo ako? A my na Slovensku nemáme žiadny prípad, že by vlk proste zabil človeka alebo vôbec napadol a jednoducho nie sme ich korisť, sme im niečo možno, že veľmi blízke. Prosím ťa, kde sme my v tom potravinovom reťazci? Tak ako my sme na vrchole, samozrejme, ale... A potom prídu červíky. Áno, áno. Mm-hmm. Ale ten vlk, ako pre ňoho naozaj nie sme zaujímaví. On si radšej chytí 200-kilového jelenia a ten mu aj lepšie vonia, asi aj lepšie chutí. A myslíš si, že za tie 4 roky, čo v podstate si bol v tej divej prírode, alebo ty tam chodíš stále, ale hovoríme teraz o filme Vlčie hory, takže za tú tvoju prácu od malička vlastne si v divej prírode, že dokážeš tými zvieratami ako keby na nejakej úrovni viac komunikovať ako bežný človek? Komunikovať ani nie, dá sa zaručať na jelenia, on sa vám ozve, dajú sa nejaké jednoduché triky urobiť a my sa snažíme ich nerobiť, ale skorej som sa naučil poznať tie miesta, nájsť tie zvieratá, vedieť, že kde si sadnúť. A samozrejme, nie je to také jednoduché stále. Hlavne u tých šeliem, preto potrebujeme v tom teréne stráviť tak veľa času. Nie je to tak, že si napíšeme nejaký scenár a zajtra nafilmujeme rysa, ktorý zo skaly padá s kamzíkom. Mm-hmm. Ale my vieme, že na ten film potrebujeme 3 roky a proste potrebujeme v tom teréne stráviť stovky dní a nocí. To nie je búrlivé víno točiť, takže, však to je... Alebo, ako, naozaj, ako, je to tak, že tú prírodu nezrežirujete. Ako sa hovorilo aj na festivále Ecotop Film, takže tak to naozaj sedí. Pre teba máme tiež darček od takých... pomerne divokých ľudí. Musím sa pozrieť, koho tu máme, jasné. Vrbovskí víťazi. To sú divokí ľudia, ktorí si urobia z hociakej rúrky hudobný nástroj a takisto aj na bandasku typu B2 alebo B1, teraz som si nie istá, ma učili hrať, takže Braňo Jobus so svojím pánom bratom boli tiež hostiami v Trochu inak a tuto je malá spomienka na to. Ja to skúsim. Taký balkánsky rytmus to bude. Dobre, skús. No, a našteluje sa. A ty si viac rezonoval, jak si to? No, ja som, tak ja mám vačí palček. No. Je to dlhá pesnička? Nie, to vydržíš. Navučí sa na popná, len vtedy, keď treba. Každú špáru vyplní, tak to je to teda. Stačí pokrut pod tlakom, rastie ako zázrakom. Montážna pena, I love you. Pri sebe vždycky chcem mať ju. Takže dovol, aby sme ti... odovzdali darček od Braňa Jobusa, takto si naši hostia vymieňajú darčeky. Je tam aj CDčko, neviem, či ťa to super, poteší. Ďakujem, ale teda môžeš takisto počúvať. A ďakujeme veľmi pekne za závery z divej prírody, ktorá ešte u nás je. Karol Kalický, všetko dobre želáme. Ďakujem.